Dnešné video bude o mojej testovačke veľmi zaujímavého produktu od značky Kiss Falskara. Aj keď viem, že toto nikoho nezaujíma, tento úvod natáčam na tretíkrát. Prvýkrát som vám to natáčala naživo, tak ako som to išla prvýkrát aplikovať. To video bolo úplne super, ale zabudla som si zapojiť externý mikrofón, čiže bolo tam neustále počuť ostrenie objektívu a viem, ako mi to všetci vždy vytýkate pod videami, tak som sa rozhodla dobre, toto nepoužijem a že nahrám to druhýkrát. Kedy som si zapojila externý mikrofón, ale zabudla ho zapnúť. A v tom prípade tá zrkadlovka nenahráva zvuk žiaden a je tam v podstate počuť celý čas iba šum. Geniálne. Takže dúfam, že teraz do tretice to všetko vyjde. Poďme pekne po poriadku. O čo sa jedná? Tento produkt podľa mňa má trošku metúci názov. Lebo keď sa povie Falskara, spája ako keby slovo mascara a nejaké, že false lashes alebo niečo, akože na štýl umelých mihalníc. Ja som si pôvodne myslela aj tým, že sa tu nachádza tento produkt, že sa bude jednať o nejakú špirálu, ktorú si v podstate dáte s nejakými ako keby umelými vláknami a že vám to nejako tie vlákna dá na vaše mihalnice, ale nie je to tak. V tomto balení máte v podstate 5 trsov na každé oko. Tento produkt je na to, aby ste si tie trsy na svoje mihalnice prilepili, ošetrili, potom tu máte ešte pinzetu v tom balení. Rozdiel medzi tým, keď si kúpite klasické lepidlo na umelé mihalnice a týmto tu je trošku v tom, že toto by vám malo udržať tie mihalnice minimálne po dobu 1 týždňa až 10 dní na oku. Kdežto poznáme tie klasické lepidla na umelé mihalnice, že je to naozaj skôr taká jednodňová záležitosť a mnohokrát sa aj stáva, že tá mihalnica počas dňa sa vám proste odliepa. A ešte jeden dosť veľký rozdiel je tu v tom, že toto si lepíte zo spodku vašich mihalníc, nie na pohyblivé viečko, ako je to zvykom, keď si aplikujete vlastne umelé mihalnice alebo trsy. Tento produkt kúpite, myslím, že na všetkých českých aj slovenských stránkach Alza, Mall, Vivantis, Krása a v DMke. Myslím, že DMka to má iba online, nemá to na predajni. Všade sa tá cena hýbe fakt, že okolo 22 eur, ozaj, že sú tam centové rozdiely iba medzi týmito stránkami. Našla som aj na nejakej stránke samostatne, kde sa dali zakúpiť vlastne len trsy, samostatne tento produkt a ten samostatný produkt tam stal nejakých 19 eur, čiže myslím si, že sa asi viacej oplatí takto toto celé balenie. Malo by sa postupovať tak, že začnite tou časťou Bond, lebo to je teda akože teda lepidlo. V podstate vyzerá to ako čierna špirála, len teda s veľmi miniatúrnou kefičkou. A to si nanesiete nie na celé mihalnice, iba na tú jednu časť, kde idete aplikovať si tie trsy. A malo by sa začínať od vonkajšej časti oka. No a potom následne tam nanesiete teda ten jeden trs, s tým, že teda ako hovorím, lepíte si to zo spodu vašich mihalníc. Toto veľmi rýchlo na oku zasychá a zlepuje to vaše mihalnice. Ja som s týmto mala dosť problém pri aplikácii. Ja som vlastne začínala na mojom ľavom oku a mne to tam tak zlepilo moje vlastné mihalnice, že ja som nevedela nejakým spôsobom tam prilepiť tie trsy, tak som prešla na pravé oko, ktoré už som relatívne mala celkom rýchlo hotové. Dobre, ja nenosím umelé mihalnice až tak často, ale tak už som si ich v živote niekoľko aplikovala. Je pravda, že stále mi to trošku robí problém, práve asi tým, že si ich nedávam každý deň alebo každý víkend. Aj napriek tomu, že poznám všetky možné techniky ako na to, tak jednoducho sa mi to, neviem, nerobí úplne ľahko a veľakrát sa mi stáva, že sa mi odlípajú vo vnútornom kútiku a tak. Ale musím uznať, že toto bola pre mňa úplne, že ako keby som si mala robiť doktorát ešte na lepenie umelých mihalníc. Tým, že si to lepíte zo spodu, máte ten sklon ruky aj tú pinzetu úplne inak. Veľakrát som ten trs zobrala do tej pinzety tak, ako by som si ho išla dávať vlastne hore. Až keď som sa priblížila k oku, som zistila, že aha, mám ho naopak. Takže to všelijako musela meniť a no vôbec to nebolo jednoduché. Keď máte oči hotové, tak zoberiete druhú časť tohto produktu, čo je Seal. Toto zase vyzerá úplne ako priehľadná špirála proste na oči s miniatúrnou kefkou. Je to v podstate ako keby taká výživa, ale zároveň to aj tie mihalnice dokopy nejakým spôsobom prilepí, spevní, že by vlastne to malo ešte lepšie držať. S týmto prečo sa tie mihalnice vôbec nebolo jednoduché, ja si myslím, že by bolo jednoduchšie, keby tento produkt mal štečeky a nie špirálky, alebo podľa mňa s tým štečekom by ste lepšie vedeli si čokoľvek asi aplikovať na tie riasy, aj teda podľa mňa ten fixačný produkt, dajme tomu, nazvime to tak, ten Seal. A čo sa týka zloženia, Bond obsahuje veľmi podobné zložky ako klasické lepidla na umelé mihalnice.
Pokiaľ ste alergický na niečo z týchto lepidiel, tak pravdepodobne toto asi vám nebude sedieť. V momente, keď by ste pocítili akokoľvek reakciu pri aplikácii tohto produktu na oko, že vám niečo červená, extrémne začne slziť a tak ďalej, radšej prestaňte, pravdepodobne asi vám to nebude sedieť. No, ako som spomenula, to SEAL obsahuje aj nejaké výživné zložky. No a ja som vlastne využila z tých trsov iba 4 a vlastne nepoužívala som tieto vonkajšie, lebo som si aj tak myslela, že či nebudú dlhé a tým, že mám celkovo menšie oko, som si myslela, že tie 4 mi budú stačiť a je to úplne pravda, čiže mne v podstate zostali na každé oko jeden nejaký krajný trst. Ináč, čo si myslím, že tiež sa dá niekedy použiť v podstate možno aj pri takom líčení, ako mám dnes, že pri týchto rozmazaných linkách alebo keď si trošku robíte niečo na štýl Foxy Eyes, že si nalepíte vlastne vyslovene len nejaký vonkajší trst do vonkajšieho kutika oka, aby vám to taký pekný vejarik urobilo. Táto pinzeta sa mi veľmi páči. Ja mám rada pinzety, ktoré sú vlastne širšie na aplikovanie umelých myhalníc. Pri týchto pinzetách je väčšia výhoda, že vlastne aj keď si už dáte nejakú tú umelú myhalnicu, viete väčšou plochou ako keby stlačiť tú myhalnicu s vašimi myhalnicami a trošku tak akož teda pritlačiť, aby to pekne sedelo spolu. Tuto pinzetu hodnotím veľmi dobre, pozitívne. Už keď máte aplikované takto tie trsy, tak samozrejme nie je veľmi dobré si tie oči líčiť, lebo by ste si to museli odličovať a odličovanie by mohlo vlastne narušiť to lepidlo a tým pádom by tie trsy vám nemuseli vydržať. To bol trošku záhul aj pre mňa si vlastne nejakým spôsobom tie oči čistiť, odličovať, lebo akože aj keď som sa nalíčila, tak ja predsa len si zvyknem dávať korektor alebo niečo na to viečko, aby bolo zjednotené so zvyškom tváre, lebo keby som si tam nič nedala, tak mám oko rúžovejšie, hej, a všade ostatne make-up. Takže bolo to docela náročné vlastne si len prechádzať takto po viečku a snažiť sa ho nejako odličiť bez toho, aby som extrémne nejako si tam pridržiavala nejaký odličovací produkt, aby teda nezačal rozpúšťať to lepidlo. Umývanie tváre bolo teda tiež veľmi zaujímavé. Nebudem sa tu hrať na peknú, vôbec sa mi to nepáčilo, nerobilo jednoducho. No taktiež samozrejme si nedávate žiadnu špirálu na oči, hej, tým, že to máte nalepené zo spodu. V tomto ohľade musím uznať, že tie riasy pôsobia prirodzenejšie, keď sú nalepené ako keby zo spodu vašich myhalníc, lebo vlastne prekrývajú vám vaše myhalnice. Vyzerá to skrátka lepšie, ako keby som si nalepila trsy na nahé oko, vlastne na pohyblivé viečko. Čo sa týka nejakého komfortu, nosenie tých myhalníc, je pravda, že som viac menej o nich ani nevedela, ale mala som pocit trošku takých unavených očí, že keď som normálne takto zavrala oči, že som normálne cítila takú ťažobu. Počas dňa som naozaj ani nevedela, že tie myhalnice mám. Ja som ináč bola veľmi skeptická voči tomu, že tieto myhalnice prežijú noc. Ja som si myslela, že sa ráno zobudím s tým, že budem mať tie myhalnice nejak takto na tých očiach, ale noc to prežilo a to ja spávam na boku, hej, čo tiež nie je veľmi odporúčané, pokiaľ si aj dávate robiť v salóne 3D, 4D, 10D myhalnice. Tým, že spíte na boku, vlastne otláčate si oko do vankúša a to ma v podstate môže presne krčiť a ničiť myhalnice. Lenže tým, že som teraz tehotná, ja neviem spať inak ako na boku, takže žiaľ, ale zase používam hodvábne obličky, možno to pomohlo, neviem, ale skrátka teda aj pri mojom spánku na jednom aj druhom boku myhalnice noc prežili, čo hovorím, že som bola teda veľmi prekvapená. Už sa na ne ako keby pozachytávali trošku nejaké čiastočky prachu, že keď som sa na seba naozaj takto pozerala blízko, tak som videla, že tie myhalnice už nie sú pekné. Trošku už som aj mala pocit, že ako keby je to lepidlo, tak jemnú linko hrudkovelo, ale dobre, človek, ktorý možno by stal odo mňa na pol metra, by to nemusel vidieť, ťažko povedať. Momentálne sa hýbem viac menej len doma, keďže mám rizikové tehotenstvo, takže som veľmi ani nikde nebola, ale tak pochybujem, že by mi niekto povedal, že hej, máš nejaké čudesné veci na myhalniciach. No, tak ja mám po sprche, už som si dávala nejaké sérum. A myhalnice teda držia, ale keď sa ma priblížim, sú tam ako keby skrátka nejaké čiastočky, neviem čoho, že neviem, či sa tam to lepidlo alebo dača ako keby tak hrudkuje. No tuto už sa mi aj trošku ako keby oddeluje ten kraj od stredu a je tu skrátka už vidieť skok, tento leťak tu. Celkom z diaľky mám dojem, že je to OK, ale keď sa teda priblížim, už tam vidím chybičky, no takže som naozaj vedavá, že ako to bude vyzerať zajtra. Takže dnes tretí deň, môžete vidieť, že teda myhalnice všetky držia. Tuto sa mi tá druhá dosť tak oddeluje. Ja som sa to snažila napravať a odlepila som si v podstate tú vo vnútornom kutiku, takže tu som si teraz prelepovala, takže je možné, že na viečku mám ešte nejaké čierne pozostatky. No môžete vidieť, že toto oko je celkom v poriadku, ale toto je teda s rôznymi čiastočkami, ja neviem, už aj to lepidlo asi sa tam hromadí a ako ja si myslím, že asi zajtra, štvrtý deň, bude asi môj posledný, neviem, či to dám naozaj ešte.
lebo nemyslím si, že je to úplne pekné. No a vlastne takto, keď som nenaličená, podľa mňa mi to ani nesvedčí. Ja si nemyslím, že ja mám typ tváre, ktorá vyzerá dobre s tým, že je nenaličená a má proste nejaké mihalnice, alebo teda mne osobne sa to nepáčilo, lebo je to podľa mňa dosť neprirodzené. Keď som naličená, tak to podľa mňa vyzerá ešte celkom ako tak fajn. Zajtra, ak si ich budem dávať dole, tak samozrejme urobím odličovanie na video, aby sme videli, že či to prežlie moje vlastné mihalnice. Ja dúfam a držím si prsty, že áno. Potom vám dám teda nejaké moje asi záverečné slova k tomuto. No a na štvrtý deň tie mihalnice už podľa mňa vôbec nevyzerali dobre, naozaj, že ako keby boli plné takých čiastočiek prachu, už sa mi aj to lepidlo tak zhrudkovelo a bolo vidieť na tých mihalniciach, už aj boli trošku také pokrivené a už to netvorilo takú peknú líniu vlastne okolo mojich mihalníc, ale že už niekde sa mi tie trsy ako keby trošku oddelili od seba, čiže bolo vidieť, že jeden trs ide takto a teraz druhý ide takto, že ako keby bolo vidieť, že tu medzi nimi nič není. Mala som to dojem, že naozaj tie mihalnice najkrajšie vyzerali proste v ten prvý deň aplikácie, ale musím uznať, že to ľavé oko vyzeralo aj na ten štvrtý deň dôstojne. To práve bolo na tom horšie. Možno je to tým, že som to robila prvýkrát, to ľavé oko už som potom v podstate robila druhýkrát, aj keď som pôvodne začala na ľavom. A samozrejme, trošku som sa obávala odličovania. Čo sa stane, či mi nevypadnú moje vlastné mihalnice? Mám dojem, že moje vlastné mihalnice zostali v podstate nepoškodené, ale povypadávali vlastne tie trsy z tých mihalníc, lebo keď som sa aj odličovala, tak som si teraz všimla, že zrazu som videla 4, ale také krásne, čierne, zatočené riasy. Asi hovorím, no toto nie sú moje riasy. Ja mám svoje vlastné mihalnice veľmi bledé. Toto bolo naozaj krásny, čierny chlpok, takže to mi bolo jasné, že to pochádza vlastne z toho trsu. A aj sa mi to osvedčilo, keď som si tie trsy dávala do lož, no naozaj niektoré sa mi úplne rozpadli. Tým pádom ja som tie trsy vyhodila, preto som si ich ani nenechávala, lebo som videla, že toto vôbec už nie je použiteľné druhýkrát. Ja som skúsila najprv šetrnejšie odličovanie mliečkom, čo moc nešlo dobre, tak som potom prešla na olejový odličovač od Biodermy a s ním už teda pekne akože išli všetky trsy dolu. Áno, zostalo mi ešte trošičku lepidla na tých mihalniciach, to som si dozmývala ešte na druhý deň. No, čo sa teraz týka možno nejakej hygieny, tak ja som bola veľmi šťastná, že som našla video od jednej očnej lekárky, ktorá sa vyjadrovala presne k tomuto produktu, kde hovorila, že v podstate zloženie tohto tu nie je nejako škodlivé alebo niečo, hej, lebo jasné, že človek už by si mohol pomysliť, že ježiš, keď to má vydržať toľko dní, boh vie, akú chémiu do toho dávajú a či je to bezpečné pre oči, a tak ozaj, že nič tu nie je také, akože čo by mohlo očiem vadiť, pokiaľ vyslovene nemáte alergiu na niektorú zo zložiek. Čo býva problém pri týchto riasách je presne to, že vy si nedobre čistíte tie riasy niekoľko dní a to môže vlastne vám spôsobiť zápaly, infekcie, bo vlastne medzi tým trsom, vašou vlastnou mihalnicou sa vlastne tvoria baktérie, lebo sa tam dostáva prach, nečistoty, neviem čo, a vlastne neodličí sa to. Ona hovorila, že ona by neodporúčala tieto mihalnice nosiť nejako dlho. Hovorila, že ona ale sama má kolegyne, ktoré používajú tento produkt a že nosia tie mihalnice 10 dní, že čo teda ona by v živote nerobila. Ja som preto aj tak cielila, že maximálne 5 dní, ale na ten 4. som to už naozaj nevydržala, dala si ich dolu. Hovorila však, že pozná aj ľudí, ktorí si tie mihalnice normálne, že vždy dajú večer dolu, pekne ich vyčistia tým, že ich nalejú do roztoku na šošovky. Ráno si ich aplikujú znova. Je to určite asi lepší spôsob, ako si ich možno nechať 10 dní v kuse. Nie som si istá, čo by som tento produkt ja odporúčila pre začiatočníkov s lepením umelých mihalníc. Navyše ešte aj tým, že si to dávate zo spodu. Na základe toho, že ja som trošku sama s tým mala problém, nie som si istá fakt, že človek, ktorý v živote si nedával umelé mihalnice na oko, že či by mu to išlo od ruky. Na druhej strane, pokiaľ chcete, dajme tomu fakt, že ísť na dovolenku, neriešiť a vyzerať ako tak dobre, môže to byť spôsob. Budete vedieť, že sa nebudete nejako malovať, odličovať, preličovať, neviem čo. Viem, že x ľudí chodí proste k moru tak, že si nenamačajú vôbec hlavu do mora a jedno s druhým, takže si viem predstaviť, že aj na dovolenku k moru by to vedelo fungovať. Alebo by to mohlo byť zaujímavé, pokiaľ vás čaká nejaký, ja neviem, super víkend, možno festival, že predložený víkend niekde, kde presne tiež nechcete toto treba zriešiť, že sa líčiť a jedno s druhým, tak to podľa mňa môže byť fajn, naozaj, že na tie, ja neviem, 3-4 dní, že to bude akurát. Je aj celkom vlastne dobré, že tento produkt vám zostáva, aj keď teda tie trsy sa vám môžu vlastne zničiť po odličení, možno nemusia, hej, možno závisí od toho, že čo, aký odličovač som ja použila. Pokiaľ si kúpite iný typ trsov, hoci aký, v podstate už aj za pár šupiek z drogerky alebo z AliExpressu alebo odkiaľ, viete vlastne si ich aplikovať s týmto na ten istý spôsob a v podstate stále využívať teda túto schopnosť mať teda tie trsy alebo niečo oveľa dlhšie. Napriek všetkému musím ja uznať, že
ja sa sebe sama nepáčim asi takto, keď som že nenaličená a mám takto tie mihalnice, lebo ja mám celkovo také veľmi jemné črty. Ja nemám na sebe nejakže výraznú sánku, výrazné obočie, výrazné lícne kosti, ako keby možno také surovejšie črty, ak by som to mala tak nazvať. Pre môj muž si na to tiež vôbec nevedel zvyknúť. Celé tie 4 dní som počúvala, že to strašne čudno vyzerá, že ty si nenamalovaná a proste máš mihalnice. A ja som si na seba tiež nevedela zvyknúť. Mne sa práve aj preto umelé mihalnice páčia, že ja si ich dám, keď sa malujem, na to, aby mi to zvýraznilo oko pri príliš tmavom líčení. Veľmi málo kedy som ja využila umelé mihalnice tak, že som mala nahé oko pomaly a že by som zdala umelé mihalnice, lebo ja mám pocit, že na mne to vyzerá trošku divne, neprirodzene, ale možno je to len môj pocit. Nie som si istá, či ja ešte toto budem niekedy skúšať. Ja dúfam, že som povedala všetko, ak nie, tak sa ma kľudne pýtajte v komentároch. Pre dnešné video by to bolo všetko a som zvedavá, teda čo na tento produkt poviete, či to niečo, čo by ste vy využili a vidíme sa na budúce. Ahoj!